Pre Slovensko je predsedníctvo v Rade Európskej únie skutočne veľkou výzvou a verím, že to Slovensko a jeho predstavitelia zvládnu, pretože zráky celej Európy, celého sveta budú upreté na Slovensko, ako sa bude správať, aké bude dávať témy na stôl. Myslím si, že okrem tých, ktoré sú aktuálne a ktorým sa nevinieme, súvisia predovšetkým s migračnou vlnou, s terorizmom, ale aj s tým, ako sa rozhodnú občania Veľkej Británie, tak popri tom sú dôležité témy, ktoré nás budú posúvať dopredu, a to sú témy predovšetkým ekonomického rozvoja. Teda malé podnikanie, digitalizácia, dokončenie spoločného trhu, otázky energetickej bezpečnosti a takisto vzťahy s Ukrajinou. To sú témy, ktoré my vieme naštartovať viac ekonomického rastu a priniesť viac práce na Slovensku i do celej únie. A verím, že tie témy rozvoja budú dominovať viac slovenskému predsedníctvu ako tie, ktoré na nás tak povediať spadnú a budú udržiavacie. Takže verím, že slovenské predsedníctvo bude úspešné.